Teraz by som poprosil o príhovor predsedu Svetového združenia bývalých politických väzňov, pána Františka Bednára. Vážení hostia, milí priatelia, je to už presne 20 rokov, čo sa tu stretávame, aby sme si pripomenuli nešťastné udalosti z roku 1968. Žiaľ, je pre Slovensko tragédiou, že politici, ktorým išlo o pravdu, spravodlivosť, blaho národa, zahynuli za neobjasnené smrti a tragicky. Po Milanovi Rastislavovi Štefánikovi to bol Alexander Dubček. Som presvedčený, že keby sa v roku 1990 stal prezidentom, tvár dnešnej spoločnosti by bola možno ľudskejšia. Málo kto vie, že smrť našla Alexandra Dubčeka v Humpolci v rovnakom roku ako zavraženého poľského premiéra Piotra Jaroševiča, ktorého vražda, hoci mala politické pozadie, nebola taktiež objasnená. V verejnosti neboli dodnes prístupnené informácie o zaistení Dubčekovej bezpečnosti či vodičovi, bývalém kaskadérovi agentovi, pretože auto neriadil Dubčekov šofér Jan Želisko, ale Jan Rezník, ktorý na súde odmietol o nehode vypovedať. Ten istý Jan Rezník bol jedným z agentov, ktorí vynášali spisy štátnej bezpečnosti z Tisovej vily v roku 1990. Dodnes sa nenašla Dubčeková aktovka, ktorej mal citlivé dokumenty vrátane pozvánky na Ústavný súd Ruskej federácie. Vyšetrovatelia aktovku rodine nevrátili a automobil bol zošrotovaný ešte predtým, ako mohla byť urobená expertíza firmou PMB. Žiaľ, názory na 21. august dodnes rozdeľujú spoločnosť. Časť verejnosti s nostalgiou za normalizačným socializmom vyhlasuje, že vpád armád Varšavskej zmluvy len oddialil divokú privatizáciu a vypredaj strategických podnikov do zahraničia. Takzvaní pravičiari zase opakujú svoju mantru o nereformovateľnosti komunizmu a vyčítajú Dubčekovi jeho pôsobenie v komunistickej strane. Na adresu tých prvých odpovedám, že situácia v roku 1968 bola úplne iná ako v roku 1989, kedy sa už rozpadávali všetky satelity Moskvy. V roku 1966 bolo Československo ekonomicky ešte na úrovni Rakúska. Ak by Brežnev nezasiahol v rámci vtedajšej politiky obmedzenej suverenity, s podporou Západu by Československa bola výkladná striňa Strednej Európy a neutrálny štát. Moskva si to uvedomovala, pretože z rovnakého dôvodu masívne ekonomicky podporovala Nemeckú demokratickú republiku, čo sa však v roku 1989 už pre ňu stalo neúnosnou príťažou. Politickí väzni boli pre svoje názory vždy prenasledovaní a označovaní za nepriateľov. Je preto našou morálnou povinnosťou pripomenúť aj dnes, že sa opäť začína spochybňovať sloboda slova, nahrádza sa propagandou a cenzúrou. Možno budeme panierovaní za to, že sme pripomenuli určité historické fakty a že sme nedostatočne protiruskí, ako nedávno pápež, svätý otec František, ktorý v súvislosti s vojnou na Ukrajine povedal, že každá minca má dve strany a na to až príliš hlasno štekalo na dvere Ruska. Ešte na adresu pravičiarov by som odpovedal, že ich téza o nereformovateľnosti komunizmu má vážnu trhlinu po tom, čo USA a Západ urobili z komunistickej Číny najväčšiu ekonomickú veľmoc, ktorá im dnes prerastla cez hlavu už nielen ekonomicky, ale aj vojensky. Paradoxne sa týmto podarilo zreformovať komunizmus samotnému Západu. Ako povedal bývalý americký prezident Ronald Reagan, najväčšou obrovskou chybou Západu bolo trestuhodne ľahkomyselné zlyhanie pri dohodách so Stalinom na Jalte a postupmi, kedy sa štáty strednej a východnej Európy dostali do sovietskej sféry. A my dodávame, že ďalšou chybou Západu bolo namiesto posilnenia funkcie Bezpečnostnej rady OSN rozširovanie NATO o štáty bývalého komunistického bloku. Ako povedal bývalý politický väzeň Libor Brehm v kanadsko-českom časopise pre politické svedomie konscience pred 30 rokmi,
NATO vzniklo 4. apríla 1949 na obranu západného sveta proti komunizmu. Preto obrana komunizmu s komunistami v NATO je nezmysel. Po rozpade Sovietskeho zväzu Západ nevyužil príležitosť urobiť z Ruska obchodného partnera a strategického spojenca. Namiesto toho kapitalistické Rusko doslova vohnal do náručia komunistickej Číny. Nedávno na to upozornil americký politolog a stratég Henry Kissinger, ktorý už v 70. rokoch minulého storočia varoval pred prílišným zbližovaním Ruska, vtedyšie Sovietskeho zväzu, s Čínou, pretože to bude znamenať obrovský bezpečnostný problém pre USA a Európu. Žiaľ, rozširovanie NATO sa stalo jednou z príčin politického zlyhania, čo vyústilo k vojne na Ukrajine, a súčasné sankcie predstavujú presne to, pred čím varoval Henry Kissinger. Chcel by som povedať, pripomenúť, že sme jedným zo štátov východného bloku, jediným, ktorý po tzv. Nežnej revolúcii nechal vo funkcii šéfa štátnej bezpečnosti Alojza Lorenca s plnými pravomocami a bez akejkoľvek kontroly, čím mu umožnil skartáciu a manipulovanie s dokumentmi, ktoré by boli vydierané viacerí politici. Takto končí každá revolúcia, ktorá sa nedokáže vysporiadať so zlom. Revolúcia len cinkaním kľúčom ešte žiadnych spolupachateľov zla neohrozila, ale posilnila a umožnila im využiť majstrovský očakávaný koniec komunizmu k novým začiatkom. Im a ich potomkom november 1989 priniesol bývalý štátny majetok, ponúkol bohatstvo doslova na tanieri so strieborným podnosom. Potvrdilo sa, že sme sa vôbec nepoučili. Slovensko dnes, miesto prehnanej a zaslepenej kolaborácie, bez ohľadu na ekonomické dopady na občanov, potrebuje obzvlášť štátnikov ako Alexander Dubček. Ako už povedal môj predrečník, pretože politikom ide o budúce národy, zatiaľ čo, teda štátnikom, ktorý myslia na budúce generácie, a politici na budúce voľby. Z úcty k myšlienke Alexandra Dubčeka o spoločnosti s ľudskou tvárou a obetiam 21. augusta by sme preto nemali zabúdať na obete, ktoré obetovali svoje životy za lepšiu a spravodlivejšiu spoločnosť. Čest ich pamiatke. Ďakujem vám za pozornosť.